OK, a tuto to začne byť celkom dosť creepy podľa mňa. Poďte sa, aké knižky. Detská maska, toto je inak veľká rarita, keď uvidím. Čaute, vítam vás pri novom videu. Ak si tu nový, mohol by si dať odber, pretože už by som chcel mať 3000. Takže keby sa niekto pýtal, že kam to vlastne dneska ideme, takže je to vlastne Tesla v Piešťanoch. Tesla bola vlastne československá firma, ktorá vyrábala rôzne elektrotechnické a elektrické prístroje na mechanické a hlavne vojenské účely. A konkrétne v tejto budove, alebo v tejto časti, proste v Piešťanoch, pretože Tesla mala akože viacej pobočiek a firiem po celom Slovensku, Československu teda, tak konkrétne v tejto sa vyrábali polovodiče. Hneď vám vysvetlím, čo to je, aby to niekto pochopil. Polovodiče to sú vlastne také malé kocky, teda väčšinou sú to malé kocky, alebo je to materiál, v ktorom sa mení vodivosť s teplotou a materiálom, že neviem, či to niekto pochopil. V roku 1998 tento celý areál kúpila firma Motorola a neskôr sa to tu vlastne rozdelilo a teraz to tú polovicu, tam tú aktívnu časť vlastne má firma Onsemi, ktorá vyrába automobilové časti, alebo je to proste automobilka a je to celosvetová firma, takže sme v takom výnimočnom areáli, dá sa povedať, a môžeme ísť rovno urbexovať, poďme na to. Takže ako prvé, čo som tu zbadal, je vlastne tento bojový vchod, ktorý ide do krytu. Je zamknutý, ale ja verím tomu, že my sa do neho nejako dostaneme. Takže ako môžete vidieť, konečne som sa dostal dovnútra a neviem, že či je to tu bezpečné chodiť. Lebo však tu je proste plechová podlaha. A to celkom akože rozpadáva, ale poďme to nejako prejsť. Išiel by som najprv tam. Nejaké elektrické skrine, rozvádzače. No, nejaké ďalšie elektrické skrine, neviem, či fakt je bezpečné chodiť, lebo niekde tu je tá podlaha totálne prepadnutá, aj tu. A neviem, že či proste nechýba tu nejaký plech a že proste iba guma na zemi. Poďte sa na tieto haly, chlapci. Jaké koleso obrovské, čekuj to. Na čo mohlo byť toto? Viete niekto? Napíšte do komentárov, lebo ma to reálne zaujíma. Na čo bolo takéto veľké koleso? A to súviselo asi nejako s týmto, vidíte, tu boli nejaké kladky asi. To sa možno, že tu niečo, nejaký výťah dole možno bol, neviem. Vyzerá to tak, neviem. Napíšte vy do komentáru, čo to poznáte, čo to je, lebo ma to reálne zaujíma. Poďme ďalej. Už hovorte si, čo chcete, ale ja toto milujem. To je najviac, keď takto proste dážď. Vápe, ja som niekde v opustenej budove. To je super. Strašne divná atmosféra tu je. Pozrite sa na to. Ešte ako tu v pozadí kvapkajú tie dažďové kvapky všade. Toto je atmosféra, ktorú som si dneska želal a aj sa mi splnila. Toto je ono. Neviem, či je to bezpečné tam ísť, ale však hádam áno. Poďte sa, koľko tu bolo tých elektrických skriniek. Na jednej kope toľko to. Sa mi nepáči tá podlaha, lebo proste sa mi to tu neľúbi. To vyzerá byť taká novšia táto ako tieto, čo sme videli tam. Ale ne, vlastne toto sú iba viacej rozobrané. Vidíte, že aj tam má tie oranžové pruhy. No, takže to sú asi všetky nejaký rovnaký typ. Nebudem tu radšej nič stlačať, aj keď ma to strašne láka a viem, že to nefunguje. Ale pre istotu nikdy nevieš, možno, že tam je ešte niekde elektrika, aby ma to mohlo aj zabiť. Takže radšej aj vy, keď ste niekde na urbexe, nestlačajte random veci. Nemusí to dopadnúť čo najlepšie. Rozbúrané steny, toto vyzerá úplne jak nejaká väznica, a ešte takto, jak idem v strede, čo si blázen. Tak toto už je. Ako je smutné, že som tu došiel celkom neskoro, sa dá povedať, pretože už tu asi nič neuvidím z tohto. Ale aj tak pozrite sa na to, však toto je nádherný priestor podľa mňa.
OK, takže našiel som nejaké papierovačky tuto. Alebo iba zbadal som, neviem, z diaľky nejakú kanceláriu asi. Dobre. No, čo tu máme? Technické správy. Z ktorého to je roku, by ma to zaujímalo. 1987. Pavel Kostický. Mikropočítač, vidíte, to som presne čo vravel, že tu sa vyrábali takéto všelijaké prístroje elektrotechnické. A sa tu zachovali takéto knižky. Môžete si to niekde stopnúť a prečítať, čo tam je. Takže tak, vidíte zase niečo s mikropočítačom. Ďalší nejaký hokejistický klub. Aj tam som našiel v tom tajnom objekte Československa, kde som bol. Tu mám niekde vyskočí video, si môžete pozrieť. Tam som našiel Duklu Trenčín a tu som našiel 2003 hokej Helsinki. Slováci. A tuto asi nejaká nechutná kúpeľňa. Páni Bože, to vyzerá, neviem, či ste niekto videli Sava, čo sú tam rezali proste v tej kúpeľni, tak toto vyzerá úplne ako tam. Fuj. Tak takéto sprchy tu asi by som sa nesprchoval. Celotras. Jak vo väznici to tu vyzerá. Stále som našiel schody dole, ktoré by proste viedli k tomu krytu. Takže snažím sa ich nájsť, lebo už by som tam aj šiel a asi som ich aj našiel, pozrite sa na to tu. Ale najprv sa pozrieme hore, či potom pôjdeme. Kryt bude až posledný na konci, takže poďme hore. Veľa zase ma pýtalo, či sa mi aj nejaké zlé veci stali počas urbexu. Jasné, že hej, to sa stane každému. Ale nikdy netreba proste panikáriť, vždy treba zachovať chladnú tvár. A to je asi cesta k tomu, aby ti aj všetko vyšlo. Druhé poschodie je totálne zdemolované. Naozaj tu ostali iba tieto železné tyčky, ktoré pôjdu asi tiež preč, ako vidím, že už to tu takto vykopoval. Môžem sa tu tak rýchlosti prejsť, lebo ja nerad natáčam prázdne priestory, to už viete o mne, že ja nezdržujem ľudí. Takže len tak rýchlosti si to tu pozrieme, natočím vám niečo zaujímavé a môžeme sa ísť pozrieť vyššie. Strašne sa mi páči toto tu. Ako neviem, či toto bola iba nedostávaná časť, asi to tak vyzerá. Neviem proste, toto by sa asi takto nerozbilo tým časom. Ale tak keď táto budova zostala v takomto stave, tak toto bola podľa mňa iba nedostávaná časť. Ak tu mám niekoho v komentoch, čo tu pracoval a vie niečo o tomto, tak mi to prosím vás napíšte kľudne aj na 2 strany príbeh, si ho celý prečítam a dám to aj do popisku videa. Už som sa zľakol, že spadnem. OK, takže vchádzam do miestnosti vzduchotechniky. Tu boli vlastne tie dvere zatvorené. Čo je za nimi, keď boli zamknuté? To ešte takto ďalej pokračuje. Sklená vata, to som si normálne čakal som, že už tu spí nejaký bezdomovec. Ale na toto by som nikomu neodporúčal ležať. Takže ako vidíte, naozaj nie je tu toho nejako moc. Idem zase o jedno poschodie vyššie a ak nebude nič ani tam, tak tam ani neviem natáčať a rovno sa pôjdeme pozrieť na ten bunker. A ešte nás tu čaká jedna budova, ktorá je vedľa. Vyzerá byť v podobnom stave ako táto, ale hádam bude v lepšom. A pôjdeme sa pozrieť aj tam. Ale už chcem ísť do toho krytu, lenže najprv musím ísť hore, aby som to mal kompletne celú budovu, takže poďme. Pomaly sa približujem vyššie a vyššie a stále to tu smrdí viac a viac. Haló? Haló? Práve som počul kroky. A že tu není žiadny bezdomovec, lebo nechcel by som to nikoho takého stretnúť. A tak keď to bude čo, dám mu 5 eur. Možno, že mi niečo porozpráva. To bude asi všetko. Ale táto časť ešte nevyzerá byť rozbitá, tak môžem sa pozrieť nejaký ďalší výťah. Tento vyzerá byť v lepšom stave, ale aj tak tam nepôjdem, lebo by som sa prepadol dole. Možno nie, ale nebudem to skúšať. Nevylievať do spacká do umývadiel. Dúfam, že nikto nevylial. Tuto aj tie sprchy už vyzerajú lepšie celkom. Hen tam to boli iba holé steny. Tu majú už aj nejaké to súkromie. Tu mali ešte takto z tejto strany. Všetko už rozpadnuté pomaly.
vlastne nejaká lekárnička, ale vidím, že už tu majú lekárničky po svojom. Aha, takže toto bol vlastne nákladný výťah a hento bol osobný a tuto už vidíte, že táto zase časť, jak sa to tam točí, táto vlastne časť nám zase pripomína tie spodné poschodia. Takže ja si myslím, že oni to tu takto vlastne postupne všetko rozbúrajú a potom aj táto budova celá padne, čo je veľká škoda. Neviem, aký majú s týmto ďalej plán. To má celkom creepy vibe, ak sa to točí, aké by to tu stále fungovalo. Tu začala kvapať voda zo steny práve na mňa odtiaľto. Sranda je toto takto, no, sa vystresovať. Keď toto ide iba do strojovne výťahu, tam ani nepôjdem, pretože pochybujem, že by tam čo bolo. Ideme rovno do toho krytu dole. No, takže ešte predtým, ako sa vrhneme do ukrytu, tak by som vás chcel niečo povedať o ňom. Iba pár vecí takých základných. Takže vlastne je to ukryt, ktorý mal aj pre zamestnancov svoju časť, aj pre veliteľov svoju časť, čiže musí byť veľký. Nevidel som žiadne video stadiaľ, čiže možno, že budeme takí aj jediní, čo toto dajú von. Ale dúfam, že sa to nejako ten stav nezhorší, pretože podľa mňa sa tam už ani nemá čo zhoršiť. A uvidíme, čo nám tento ukryt vlastne ponúka. Takže jeho kapacita bola 600 ukrývaných, približne teda. A mali by tam byť aj tie betónové dvere, ktoré sme videli v Tatrách, v tom tajnom objekte Československa. Takže som veľmi zvedavý, čo tam bude. A poďme tam. Dúfam, že tam nebudú nejaké creepy vibes, jak boli aj tu. A dúfam, že to bude úplne bezpečné. Takže poďme na to. OK, a tuto to začne byť celkom dosť creepy podľa mňa. Ej. Fuj, ale smrad tu je, aj keby tu niekto zdochol normálne. Extra. Ty kokos, toto ani není možné. Fú. Poďte sa na tie dvere, chlapci. No. Takže toto boli vlastne zase dvere pre zamestnancov, a keď bolo zamorené ovzdušie, tak sa pôjde tadiaľto a poďme to tu preskúmať, čo tu je. Ty kokos, to sú haly toto, kámo. Fú. No takže máme tu jednu obrovskú zasedacú miestnosť. Nejde tu elektrika, nechcem mu ani skúšať, tam je núdzový výlez, tam sa pôjdem pozrieť. Ale chcem vidieť, čo je tu. Ty kokos, tak tuto už je, pozrite sa na túto filtroventiláciu, čo tu mali. A stále zachovala celá, nerozbitá. Toto rád vidím. To veľmi rád vidím. Tu máme mierovú vetračku. Asi pravdepodobne toto by bolo otvorené, keby kryt fungoval a bol by v mierovej prevádzke, tak by sa to tu vetralo tadiaľto. Ale toto som veľmi prekvapený, že takúto peknú filtráciu tu majú nerozbitú, síce už nefunguje, ale aspoň bola, čo sa tu zachovalo. Takže tak. Poď ďalej. Takže tu už niekto otváral núdzak, neviem síce na čo, ale niekto sa ho snažil otvoriť. Aha, takže toto je mierová vetračka, pozrite, toto je mierová vetračka. Toto bola mierová vetračka, lebo vidíte, není tu rebrík. Takže hento bol pravdepodobne núdzový výlez a nie toto bola iba vetračka. Takže tak, ešte tu máme aj tento kruh. Toto sa vlastne zašrobovalo, aby tadiaľ nepretekal vzduch. No takže vchádzam do tej veliteľskej časti, toto bola taká úkrytová časť. Vidíte, že tuto sú všetky tieto telefóniky ešte stále. Mal som pravdu, že toto je zachovalé. What? Detská maska, toto je inak veľká rarita, keď uvidím. Je to detská maska, nie? Ty kokos, to vidím asi prvýkrát aj. Ale nebol by sa mi, že tu je alobal. Asi niekto tu stáča bonečka, chodí. Nevadí. Poďme ďalej. Tu sa zase zastavil inak čas a na tých hodinách inak čas. Takže neviem, či vôbec si to hodiny mali dobre nastavené, ale asi nie, ak vidím. No poďme ďalej. CO9. Tu je asi nejaký sklad iba. Aha, tu sú ešte... Tu sú tie
chemické obleky, alebo ako sa volali. Toto sú asi iba záchranárske obleky, to nie sú protichemické. Hej, vyzerá, že toto sú iba tie záchranárske. Ale pozrite, stále tu hnijú, nikto sa o ne nestará. Zaujímavé. Poďme ešte ďalej. Táto skriňa vyzerá, že tu je nová. Nevyzerá, že by bola nejaká poškodená. Aj keď viem, že v ukryte nefunguje svetlo. Všetko tu je úplne totálne rozobraté. Ale toto vyzerá, že tu je nové. Neviem, či si dátum tu není, ale... Tu vyzerá, že tu je nové. No dobre. Vyzerá, že toto je nové. A ešte to je dokonca aj zapnuté, takže mal by som byť do toho radšej ďalej. Spojovací úzol. No, čiže tu bol telefón a toto vlastne malo na starosti spojovanie medzi krytmi, ktoré boli v areáli alebo medzi okolitými objektami. Takže vidíte, tu bolo okničko, toto sa asi takto otvorilo. Tak sa to dalo dvihnúť. Tu si podali nejaké papiere a potom takto. Tak. Poďme ďalej. Takže tu máme Darling na ohrev vody. Pravdepodobne tu je vodohospodárstvo za týmto, keď pôjdem. Neviem, či ma to vôbec udrží ten rebrík. Aha, hej, to mali takto vodu iba. Zajímavé, že nemali boilery, ale mali iba takto. Zajímavé fakt. Tiež vidím prvýkrát, že neboli tu boilery vody, ale mali to proste len tam nejaké random nádrží. Halus. OK, to má ešte aj druhú stranu, tento kryt. A toto už bol pravdepodobne bojový východ alebo vchod. Nejaké umývadielko. Zelená miestnosť, tu budem asi mať štúdio svoje. Prečo bola zelená? Zajímavé. Odmorovacia miestnosť. Tiež pekne zachovalé. OK, a tu je vlastne... Vidíte, toto je vidno, že to ide von, lebo je tu celý bojový vchod vytopený na totálku. Tam ani nejdem, ale proste to sa ide von. A chvála Bohu, že to tu ani nepreteká. Akože kúsok už teče. Vidíte, že tu je už voda, ale nepreteká to tu. Ale hádam to tu celé nevytopia, lebo však sú tu tieto kanály všelijaké, aj tam je odtok, dúfam, že nie je to upchaté a dúfam, že tento kryt bude aj naďalej fungovať. Teda nie, že fungovať, ale aspoň v takomto stave ostane. OK, takže asi som prešiel ukryt aj celý. Už tu asi není nič, pravdepodobne. OK, som veľmi milo prekvapený zo stavu tohto krytu, pretože fakt som prekvapený, že v takomto stave sa zachoval. Čakal som, že bude rozbitý, aj bol, ale bol tak menej rozbitý, ako som si myslel. A s týmto krytom by sa reálne dalo niečo robiť. Videli ste, tam bola iba elektrika poškodená. Tam by reálne stačilo proste vymeniť elektriku, nahodiť svetlo. Možno s tou filtroventiláciou sa nejako pohrať, ale však to by v dnešnej dobe podľa mňa problém nebol. A tak by to vlastne aj fungovalo. Len musí to niekto chceť. A to je problém v dnešnej dobe. Takže zase som toto na začiatku, jak vidíte. Cez túto väznicu idem, alebo ako som to nazval, už neviem. A môžeme ísť von. Práve som vyšiel z tejto budovy, čo je tu, a chcel som ísť ešte do hentej, čo je tam vzadu. Ale tam vzadu má asi nejaký SBS-kár, tú vrátnicu alebo čo, lebo som tam videl nejaký veľký pohyb ľudí. A dokonca to bolo všetko zavreté, akože boli tam nejaké okná rozbité, dalo by sa ísť donútra. Ale nechcem to vôbec riskovať, som rád, že mi vyšlo toto. Možno sa tu ešte niekedy vrátim a pôjdem pozrieť aj tam ďalej. To by som vedieť, či aj tam je nejaký kryt pod tou budovou. Ale fakt to nechcem riskovať, radšej si počkám na ďalší moment. Lebo náhodou by ma chytili a možno by mi vymazali všetky zábery, ktoré som natočil aj tu. A to nechcem. Takže ja sa idem prezliecť a idem odtiaľto preč. Takže ďakujem, že ste toto pozerali. Zdieľajte to kamošom, chýba mi fakt, že málo odberov do 3000. Budem veľmi rád, ak to do leta stihneme. A verím tomu, že aj nejaký špeciál by možno, že bol. Takže majte sa pekne, vidíme sa na ďalšom videu. Čaute.